To je zima, Cipana, ja tu opäť stojím jak sprostý a ona si v štúdiu sedí jak veľká pani, Cipana. Už ideme. Ahoj, ja som tu. Takže dobrý večer, vážení televízni diváci. Takže v Sabinove sa nám po niekoľkých mesiacoch opäť objavil prvý sneh, ako to môžete vidieť tu na. Takže po niekoľkých rokoch tu máme opäť sneh. A čo sa tu deje? Berto, čo to je? Poď. Nie, žiadne kamery. Čo to má znamenať? Čo? Bol som v Spiskej na mitingu predsedov. Vy ste predseda? Áno, triedy, čo, nepoznáš ma? Nie. Nie? No tak chyba, mal by si. Natáčaj ho. Ahoj, fajne, počkajte. No. Chcete dýchať, budete dýchať? Čo, dýchať? Ja, myslíš, fúkaj, hej? Nemám problém, kde ťa to boli? Nedotýkajte, sama nedotýkajte. Prepač. Natáčaj ho. Nič som nepil, čo, vyzerám tak? 2 piva ráno, vyprošťovák. Pohoda. Čo? Ja sa ho bojím. Nič sa nedeje. Čauko. Tak takýchto predsedov si, vážení diváci, nikdy nezvoľte. Pre televíziu Gymnázium Sabinov vyrobil Miroslav Sekerák. On tam čúra, pozri, Natáčaj ho, toč ho.